No ja vám poviem, jak bolo v tom Anglicku. Jaj, Anglicko. Tak si to predstav, Anglicku, ne? No. Že doletíš tam a pristaneš na tom Heathrove, víš, kúkáš Heathrow, ne? Detrov! Le ne, Tetrov, ty kokot, Heathrow, Edko, Heathrow. Víš, kde to lietadlo pristane Anglicku, Londýne. Zvedavý si, že čo vidíš v Londýne. Chlapec môj, víš, čo ty vidíš v Londýne? Akurát piču z rýžu, ty. Tam je hmla jak mlieko, ty nevidíš nič, komplet nič. Ale to je jak možné, Mikinko? Však hlásili pekné počasí, ne? Pekné počasie, Rudy, že čo je u nás? Pekné počasie. No čo? Žltý svíti. Teplúčko, cecky venku. Teplúčko, slniečko, tangáče zarezané, ne? Víš, čo je v Anglicku pekné počasie? Hmla jak mlieko, oni sú komplet iní, komplet. A nehajte tak, počujte, bol som na burze. Na burze ty Víš, bol. burza, všetko elegantné, tip-top, mramore, nádhera. Ty, Mikinko, a adidasky, dobré boli. Jaj, kokot. Ale ne, miletička, šušťáky, Vietnamci. Vážna burza, doláče, eurobiznis. Tak povím hned. No nechaj tak, kokot, ty. Počúvaj. Feši ide po robotky z burzy, víš, Áno, urobený man už fajnovice, dobrý, víš. víš. Oblek, kravata, ne? Jaj. Čo myslíš, Rudy, na čo sadne chlapec po robotky z burzy? Že poršatko tam červené stojí. Červené poršátko. Počúvaj ma sem. On ti vyhrne pravú gaťu, dá na seba taký žltý prší plášť, jak u nás nosá detsky do škôlky, sadne na bicykel a fičí domov. A víš, po ktorej strane on fičí? Kde sa jazdí u nás, Rudy? No vpravo, ne? Vpravo, že? A oni? Všetci vľavo, jak kokoti, ty. Všetci vľavo. Ale to je jak možné, Mikinko? Čo to, proti smere? Ne, kokot, však oni sú zvyknutí. Oni aj volant majú na druhej strane. Jaj, no ale to jak potom dočáhnu? Jaj, môj. Že otvorí dvere, vystúpi, zavre dvere, obíde kár, otvorí dvere, sadne, kokot volant pred ním, ne?